Krásne dobré ránko, ja sa nachádzam na letisku v Kodani a čaká ma 6-dňový výlet do Grónska týmto krásnym červeným Airbusom spoločnosti Air Greenland. Fun fact, majú iba jediný a robí kývadlovú dopravu medzi Grónskom a Kodaňou. Tak poďme na výlet. Dnes letím z Kodane do Kangerlussuaq na palube ich jediného veľkého lietadla z Air Greenland, čo je ich národná letecká spoločnosť. Už sme úplne nabordovaní a je prázdne lietadlo. Aha. Za chvíľu poletíme nad Islandom, fakt som sa dobre najedol. Air Greenland má že brutálne dobré jedlo a dúfam, že nebudú mraky. Chcel by som vidieť z lietadla Island. Naposledy, keď som išiel do Grónska, tak som videl. Na palube lietadla ma zaujali tieto mytologické kresby, ktoré majú hlboké spojenie s tajomnou grónskou prírodou a jedným z najznámejších príbehov je legenda o slepom šamanovi, ktorý putoval cez ľadovú Arktídu, aby sa dostal k matke mora a rozčesal jej vlasy, lebo jeho osada trpela hladom a zvieratá, ktoré mali uloviť, sa zamotali v hustých vlasoch matky mora. Šaman musel teda prekonať nielen ľadovú krajinu, ale aj rieku, ktorá tiekla naopak a nakoniec sa mu matke podarilo vlasy učesať a oslobodiť zvieratá, no tam však pripomenula, že ich môžu loviť len vtedy, keď budú žiť v súlade s prírodou a rešpektovať jej zákony. Na palube lietadla dostávame syté a chutné jedlo, dokonca aj chlieb ochutený grónskymi bylinami. Nezabudnite si od letušky vypýtať Faxe Kondi, dánsku verziu Sprite, ktorá osvieži. V skutočnosti tam ale nie je nejaký rozdiel v chuti. Po veľmi krásnych a krátkych 4 hodinách s brutálnym výhľadom pristávam v meste Kangerlussuaq. Budem tu spať dneska v noci, tak sa idem ubytovať. Vítajte na vojenskej základni v meste Kangerlussuaq, čo je bývalé vojenské letisko, a zajtra mám ďalší let a idem si teraz ešte rýchlo robiť check-in, je tu časový posun, takže mám v podstate pred sebou celý deň, takže idem niekam na turičku, len to musím vyriešiť. Ja sa inak veľmi teším z toho, aké je krásne počasie, slnečno, úplne bez vetrie a minus 7 stupňov, ale vôbec to tak necítiť, takže celkom super čas na takú úvodnú grónsku túru. Toto je asi najznámejšia tabula v celom Grónsku, tam vzadu zaparkovaný Air Greenland. To je to lietadlo, ktorým som priletel, ono iba zoberie ľudia a ide naspäť do Kodane. A tu sú nakreslené takéto vzdialenosti. Paradoxné ale je, že to vyzerá blízko, Róm 5 hodín, Londýn 3 hodiny, lenže z Grónska neexistujú priame lety do žiadneho z týchto miest, že vždy treba ísť cez Kodaň, čiže taký Londýn skôr ako 10 hodín nedáte. Paradička, že? Jedno jazero, druhé zamrznuté, tam sa ide dozadu až do mora a krásnych 8 km z Kangerlussuaqu. Tuto z druhej strany inak vidno celé mesto a celé letisko a z okolností, teda nie z okolností, ale fun fact je, že letisko v Kangerlussuaqu budú tento rok zatvárať, lebo ono s ním žije. Je to vlastne jediné letisko v celom Grónsku, kde vie pristať tak veľké lietadlo, ktorým som dneska prišiel. A v Nuku, hlavnom meste, a meste Ilulissat, kam idem zajtra, už stavajú letisko také, aby sa nemusel prestovať v Kangeri. Krásne dobré ránko, spal sa mi hrozne na tejto vojenskej základni, alebo stutenké steny a hučali tu ľudia. Tu je takáto posteľ, tam je výhľad a je to takáto chodba. A síce tu už nie sú vojaci, teraz je z toho správny taký hotel. Idem si umyť zuby a na letisko. Celý Kangerlussuaq, ako už som povedal, bol pôvodne postavený ako americká vojenská základňa, preto je tu aj tá veľká dráha, kde vedia pristávať rôzne lietadlá. A jediná v Grónsku aktuálne, čo sa zmení, keď sa to zmení, toto letisko zatvoria, má to byť že vraj v roku 2024, čo je tento rok. Je príjemných minus 16 stupňov takto skoro ráno. Ja už iba čakám na transfer na letisko a na krátky 45 minútový let do mesta Ilulissat a iba vám chcem ukázať, jak vychádza nad Grónskom slnko. Aha. Nakoniec som sa rozhodol ísť na letisko pešo, alebo ja mám 12 korún na autobus a neberte platnú s kartou. Našťastie to je iba asi 15 minút cez takúto krásnu prírodu a je asi cca minus 16 stupňov, ale vôbec nefúka vietor, je úplne sucho, takže je tu úplne príjemné a vôbec mi není zima. Yeah, maybe only one bag. Yeah, just this one. To
Toto je najmenšie lietadlo v živote, akým som cestoval. Fascinuje ma tá sedačka v strede. Malé lietadlá Air Greenland sú prispôsobené na lety za polárnym kruhom. Každé je vybavené stanom, termonávlekmi a záchrannými balíčkami s jedlom na prežitie v mraze, ale kávu majú fakt nechutnú. Vítajte v meste Ilulissat, v meste za polárnym kruhom, čo je cieľ mojej cesty do Grónska, tak sa tu poviem pomotkať, že čo tu je. Na vrchole môjho hotela je takáto krásna terasa, je odtiaľ to vidno celý Ilulissat a idem vám to ukázať. Toto je neviem čo. Tuto je centrum, tam je celkom známy kostol, k nemu sa chcem pešo teraz dostať. A v podstate toto je celé mestečko a tam vzadu už vidno tie ľadovce. Paradička, že? Hneď vedľa kostola je takáto inštalácia, je to umenie, ktoré sa volá The House of Snow, dom snehu a symbolizuje alebo predstavuje schopnosť snehu udržiať sa na rôznych povrchoch, keď ho zmačknete, preto je ten dom spravený takto, aby keď sneží, aby sa tu sneh mohol úplne vyblázniť. Milujem kreatívne umenie. Na tejto pláži, jak je Disco Bay, čo je tento záliv, UNESCO pamiatka, je takýto zamrznutý ľad. A ja budem teraz chvíľu ticho a počúvajte, aké zvuky vydáva. Ponaučenie, keď budete v Grónsku a objednáte si grónsku kávu, tak vám príde viac alkoholu ako celej kávy. Inuit Café, perfektná reštaurácia, uložte si, ja sa tam ešte zastavím. Krásne vyšlo slnko. Zajtra pôjdem na takú poriadnejšiu túru, tak dúfam, že vyjde tak pekné počasie, ak bolo teraz večer a tu som unavený, stále mám trochu jetlag domov, asi 11 hodín večer, takže dobrú noc. Krásne dobré ránko, je nenormálne počasie, iba -6, čiže teplúčko, krásny východ slnka, tak som si povedal, že si idem zabehať, podľa mňa na tom svojich klasických 10 km, dám asi, ja neviem, podľa mňa, že 5, ale poďme. Behám a je to úplne super, je úplne bezvetrie, ale chcem vám ukázať, som na pláži v Ilulissate, ide okolo taká pekná loď, more je pod tým živé, nie je úplne zamrznuté, je to príliv, odliv a je to paradička. Ja sledujem na YouTube takú youtuberku, Jonna Hinton, ty kokos, jak sa to celé nadvíha, Jonu Hinton. Aha, lebo ide hen ten ľadoborec a toto celé sa nadvihuje a ona nahráva zvuky. To je inak úplná sranda. Ja som tu skoro nikoho nestretol, ani teraz ráno, jak behám, ani včera. Na tých vychádzkach je veľmi osvežujúce byť na mieste, kde skoro nikto není. Ja sa strašne teším. Ja neviem, či sú to tie endorfíny, či je to ten sneh, či je to ten východ slnka, alebo tam mrazivá teplota, ale neviem, nechám to tu otvorené. Chcem dať iba 6 km, nebudem to hrotiť na svojich klasických 10, ale našiel som krásnu výhliadku s lavičkou na ľadovečko, takže nemám svoj foťák na statíve. Asi sa sem v rámci výletu ešte vrátim. Idem sa otočiť, idem naspäť na raňajky a dneska ma čaká celkom pekná túra, jedna vec, a druhá je krásne počasie, takže možno bude dneska vidno večer aj polárnu žiaru, lebo nie sú mraky, tak sa to vydrží. Poďme. Outfit na dnešnú túru, oranžová čiapka, mám že milión vrstiev, toto je bunda, v ktorej som bol ráno behať, mám sveter, ktorý mi uplietla mama, mám ešte takúto mikinu, pod tým ešte tričko, teplaky, pod tým termo a toto. Bude to dlhý deň, túra je dlhá, takže môžeme vyraziť. Práve som vám našiel snežných psov, aha, dobré ráno. Tu sú takto, škoda, že sú priviazaní, ale jedna z atrakcií, ktorú môžete robiť v Ilulissate, je, že si viete prenajať to, aby vás ťahali. Kráčam práve okolo výcvikového centra pre psov husky, tu sa trénujú a vy potom ako turista si viete normálne zaplatiť výlet a nechať sa nimi ťahať, čo vlastne je spôsob, akým viete okúsiť pôvodnú formu dopravy starých Inuitov, proste ťahať sa na psích záprahoch. Aby ste mali predstavu, čo ma dneska čaká, čo vám ukážem toto je by the way múzeum ľadu, dneska je zatvorené, ale mám ho po ceste, je tu taký plánik, tak vám chcem ukázať. Nachádzam sa tuto, toto je Ilulissat a idem tadeto a po modrej takto naspäť pekne do Ilulissatu. Malo by to byť na 5 hodín a ja stále hovorím, že to počasie je, nechcem nadávať, ale vyrazený dých.
čisto vyrazený dých, ja ani neviem, čo by som mal povedať, akože toto nepotrebuje toto opis. Aha. Okay. Milujem. Na tej tabuli písali, že táto celá túra bude trvať cca 4 hodinky. Podľa mňa, pre mňa je viac, lebo sa zastavujem pri každom kúse lade a robím si fotky. Ale nepamätám si, kedy som na to sedy videl niečo takto krásne. Páči sa mi, ako je celá táto trasa označená. Ja idem po modrej turistickej značke, ktorá vedia takto, ale zasa viem si predstaviť, že keď už je tu viac snehu, tak sú úplne strátené tie turistické značenia. Ešte sa k tomu vrátim a ako som už vravel, celá túra je perfektne označená takýmito modrými vecami a sú úplne že blízko, prípadne také bodky až takto naspäť, čiže sa tu vôbec nedá stratiť. Momentálne sa už nachádzame tuto, to sme celé prešli a už nás čaká iba tento kúsoček naspäť do mesta. Pôjdeme celý čas takouto úžlabinou a prešli sme to vlastne celé takto dokola. Záver túry je úplne nádherný. Cez túto úžlabinu už iba dole kopcom, tam dole Ilulissat, už vidím prístav a hotel a toto bude určite v článku na blogu ako jeden z top tipov, čo robiť v Ilulissate, ale mám tu toho na programe ešte veľa. Bol som sa prezliecť, osprchovať, celkom vyčerpávajúca túra a idem teraz ešte na druhú, to bude taká kratšia, to už bude iba taká prechádzka. Druhá dnešná túra začína tuto, po žltej, to čo som dal ráno bolo toto po modrej a myslím si, že dneska budem dobre spať. Opäť veľmi dobre označený chodník, tentokrát žltý, čiže žlté bodky a idem niekde tam. Ja viem, že pravdepodobne v tomto bode videa už ste aktuálne unavení zo všetkých ľadovcov, ktoré ste videli z dnešného dňa. Ale je tu ďalší! Nie je to neuveriteľné. Som zomrel. Aj keď ten Arktik. Je sviežo, krásne dobré ránko. A opäť ďalší nádherný výhľad. Program na dnes je taký, že o 10:00 otvorili Múzeum ľadu, ktoré bolo včera zatvorené, tak sa tam idem pozrieť. A opäť nás tej mám rezervovanú loď na plavbu okolo ľadovcov, takže ak vás ľad ešte stále nenudí po včerajšom dni, tak sledujte ďalej. Mňa to rozhodne ešte vôbec nenudí. Aha, to. Múzeum ľadu má krásnu architektúru. Podľa mňa je to, že najkrajšie múzeum v celom Grónsku, ale zase nie je to až tak veľa. Dneska je otvorené, idem sa teda pozrieť donútra. 1875, 80, 93, 90. Múzeum ľadu znázorňuje klimatickú zmenu a ukazuje, ako sa grónsky ľad topí stále rýchlejšie. Milujem tieto vyobrazenia. Toto je zaujímavé. Na základe prierezu ľadu vidíme podľa bodiek, aká bola hustota oxidu uhličitého vo vzduchu v priebehu tisícok rokov. Čím viac, tým horšie. Tu sa ešte virtuálne prechádzam po výskumnej stanici v strede Grónska. Akorát mi volalo nejaké grónske číslo, tak som dvihol. A vraveli, že musia zrušiť moju dnešnú túru, lebo je nejak príliš zamrznuté more, akože výlet loďou, bude nejaké príliš zamrznuté more, tak škoda, tak idem mať náhradný program. Po ceste som našiel iglu. Iglu je, asi všetci viete, čo je iglu. Iglu je domček zo snehu, dá sa do neho vliesť, tip spočíva v tom, že tam sa vytvorí úplná mikroklíma a vôbec v tom nie je vietor a je tam celkom teplo, čiže sa tam dá prenocovať. Ja tu asi nevlezem, lebo je tu veľmi malý otvor, ale natočím vám to vnútri, že čo tam je. Aha. No dobre, jolo, som tu len raz. Povedal som si, že to skúsim. Ale to funguje. A tu je úplne veľa miesta, wow. Vítajte v iglu. Ja som prekvapený, ako veľa miesta tu je, aj napriek tomu, že tento otvor je fakt, že úplne maličký. A dokonca sa tu viem, no nie úplne postaviť, ale celkom vysoko. Ja mám 184 cm. A hovorím, v iglu nefúka vietor. A keď je tu človek, tak si to tu vnútri zohreje a je tu úplne perfektne prenocovať. Tuto majú Inuiti bankúšik. Toto je kuchyňa, tam sa varí, tu je záchod, toto je splachovacia toaleta a tuto je obývačka a zmestí sa sem celá rodina. Hangout Bistro má absolútne, že vrchol grónskej kulinárskej kultúry. Krevetovú pizzu. Ale má to tu veľmi príjemnú atmosféru. Akože horšie jedlo som asi v živote nejedol.
cestoviny za 25 eur s rozmrazenými morskými plodmi. Krásne dobré ránko, ja opäť behám. Dneska nie sú až tak dobré podmienky, začalo snežiť. Je trochu namraza, není už ani slnko už ani nevychádza slnko, čo je trochu škoda, lebo dneska bola najvyššia šanca, že bude vidno polárnu žiaru. A cez tie mraky uvidím tak hovno. Nevadí, dnešný program bude celkom zaujímavý. Poďme sa do neho pustiť. Obliekol som si na seba asi všetko, čo som našiel v kufri. Je to kvôli tomu, že idem na výlet na skútri snežnom. Asi taký 3-hodinový. A síce vonku nefúka, ale už nie je tak pekne slnečnú, že zamračené, takže nebudem to riskovať, ak ma neprefúklo. Dnešný outfit of the day. Cítim sa, aké by som išiel na expedíciu na mesiac. Neviem, čo budem robiť, keď mi bude treba čúrať, lebo toto je asi, že 5 miliónov vrstiev. Ale mám pocit, že dneska to bude sranda. Pump it like this. Okay. To the good things. You can get heat in the hands. Hotel Vide Falk, čo je po anglicky White Falcon, robí sem tam tzv. Greenlandic buffet, čo je buffet z grónskeho jedla, tak sa tam idem pozrieť. Tradičná grónska kuchyňa pozostáva z morských plodov, toto sú krabie nohy, veľa kreviet na každý spôsob, losos, sobie mäso a samozrejme hviezda veľryba. Ak ste vegetarián, v Grónsku sa nenajete. Akože abnormálne nenormálny buffet, som zomrel, asi sa mi bude dneska večer ťažko spať. Jak som sa predol, ak náhodou budete v Ilulissate, tak si vygooglite hotel Vide Falk a pozrite si, či náhodou majú zrovna vo vašom dátume tento Greenlandic buffet, robia to cca 3-krát do mesiaca. A odporúčam vám to všetkými 10. Dobrú noc. Krásne dobré ránko. Posledný deň v Ilulissate večer o 20. odlietam, začínam v Múzeu ľadu, ktoré už ste na storkách videli. Prečo tu? Lebo tu majú jedinú schopnú kávu v celom Ilulissate. Dneska to bude taký kultúrnejší deň, lebo sú otvorené múzea a galerie. Tak sa poviem pozrieť na nejakú históriu Grónska a večer na letisko. Grónsko je domovom Inuitov, ktorí sem prišli pred viac ako 4500 rokmi zo Sibíru cez Severnú Ameriku a Inuiti sú známi svojim tradičným umením, ako sú rezbárske práce z kostí. Tradičný odev Inuitov je navrhnutý tak, aby chránil pred extrémnym chladom. Používajú kožušiny z tuleňov, polárnych lišok a medveďov a vyznačujú sa pestrými korálovými náhrdelníkmi a krásne vyšívanými kabátmi. Kajaky pochádzajú práve z Grónska, pôvodne ich vyrábali z dreveného rámu pokrytého tuleňou kožou. Ja som celý čas rozmýšľal, ako im tie kajaky vedia plávať, keď sú celé proste vyrobené z dreva. Takto vyzerá kajak pripravovaný a toto je už kajak hotový, úplne že originál. A toto je to pôvodné drevo a to je celé obalené kožou, no máš nejakým tuleňom. A najvtipnejšie na tom je, že v Grónsku nerastú stromy, čiže oni nemali drevo, a oni používali drevo z havarovaných trusiek lodí, ktoré chodili okolo Grónska. Krásny dobrý večer z letiska v Ilulissate. Za hodinku letím do Kangerlussuaqu a opäť sa krásne vyčasilo, je perfektné počasie, takže dneska večer možno bude polárna žiara, predikcia zápky vyzerá dobre, tak snaď to vyjde, držte palce. Na letoch po Grónsku sa nerobí kontrola, čiže nikto vás neskenuje, neviete, čo má váš sused v lietadle v batožine, ale okrem toho, že sa tu teda nerobí kontrola a je to tu takéto skapaté, tak ak si chcete spraviť check-in, tak tu je takýto zvonček. Šipka pokračuje sem. Šipka pokračuje sem a treba zazvoniť, že teda chcete odletieť, dáte tam batožinu, stačí prísť, že 5 minút pred odletom a iba predsúpkate k lietadlu. Grónsko. V prípade havárie vás nájdu ľahko, lietadlo je červené a vybavené stanmi, oblekmi a záchrannými balíčkami, ktoré zabezpečia prežitie aj v extrémnych podmienkach. Je už 9 hodín večer, o takomto času už nerobia recepcie. Dneska spím v Polar Lodge a nachystali mi tu takéto kľúčiky, tak idem nájsť domček. Kangerlussuaq je tam vojenská základňa, čo som vám už asi 600-krát povedal v tomto videu.
Toto je aplikácia Aurora, aktuálne sme už v zelenej časti, najlepšie to vidno, keď je tu táto oranžová a blíži sa to, takže som zvedavý. Myslím si, že toto je krásny záver Grónska, perfektne sa so mnou rozlúčilo nádhernou polárnou žiarou. A toto bola moja druhá návšteva Grónska a stále ma to sem ťaha, viem si predstaviť sa sem ešte niekedy vrátiť v nejakej budúcnosti a tentokrát zažiť Grónsko v lete, lebo ja som tu bol dvakrát v zime. V lete je Grónsko známe tým, že sa tu dá kajakovať, že tu sa dajú pozerať veľryby, lebo tie tu v zime nie sú a napríklad aj tým, že je tu veľa túr a aj to všetko zelené a okolo 10 stupňov. Takže možno niekedy zase na budúci. Vám ďakujem, že ste sledovali tento vlog, toto je vlog a dobrú noc. Ja ráno letím do Kodane a odtiaľ následne do Viedne. Čaute. Krásne dobré ránko, to som zasa ja. Ja viem, že už som tento vlog včera ukončil, ale ešte, keďže mám 4 hodiny do odletu do Kodane, som si povedal, že stíham veľmi svižnú, rýchlu túru k troskám lietadla. Tak, ktoré by tu niekde mali byť, tak snáď budú. Vyzerá to dobre, našiel som informačnú tabuľu, je tu havarované US Air Force, ktoré 8. decembra 68 cestovalo z Kanady na Island a havarovalo tu v Kangerlussuaqu a tu hore by mali byť jeho trosky, tak poďme. Šiel som, 56 rokov tu ležia trosky tohto havarovaného amerického vojenského lietadla. Je to iba také železo, ale je to sranda. Havarovalo tu kvôli zlému počasiu. Ťažko povedať, že čo je čo, ale ja sa úplne cítim jak tí, čo vyšetrujú letecké katastrofy a tu je nejaký nápis. No, well, Fuel here. To bol nejaký nápis Air Force. A tu je ešte nejaká trubka. House. Toľko železa. Poďme na naše lietadlo, poďme na moje lietadlo. A mne už dorazil odvoz Airbus A300. Neviem koľko spoločnosti Air Greenland, jediné lietadlo. 330. 800 neo. Tak, takže po druhýkrát sa lúčim a vidíme sa pri nejakej ďalšej ceste. Čaute.